Toto je Marek. Marek je môj dlhoročný kamarát a od detstva mal problém s nadvahou. Za posledné roky sa mu podarilo schudnúť 30 kg, avšak stále nie je spokojný s tým, ako vyzerá. Preto som sa rozhodol mu pomôcť. Dnes je 1. november a ja mu za 30 dní pomôžem dostať sa bližšie k jeho vysnívanej postave. Najprv však musíme zistiť, na čom sme. Ideme sa odvážiť. Poď Marek na váhu. 90,3. Čo na to hovoríš, Marek? Mal som 92. Poďme na meranie. Tu sú parametre dňa 0. Merania máme hotové, takže sa môžeme presunúť na test sily. Dobre, takže máme tu silový test a silový test pre Mareka sa bude skladať z dipov, z hybov a klikov. Povieme si najprv, čo sa dipov týka. Pôjdeš čo najviac opakovaní, ako sa dá a pôjdeš aspoň tak, aby si mal rameno nižšie ako lakeť. Dobre? Takže môžeš na to. Jeden. Poďme úplne hore. Takže 13 opakovaní tu máme a môžeme sa presunúť na zhyby. Takže druhú disciplínu máme zhyby, taktiež pôjdeme úplne dole a úplne hore. Maximálny počet opakovaní, aký dáš. Jeden, úplne hore. 2, poďme. 3, dávaj. 7. Poď ešte, skús. Hop. Nie. Dobre. Takže, ako bolo podľa mňa aj na kamere vidieť, tá výška nebola úplne najlepšia, ale to je všetko dobré, pretože aspoň za tých 30 dní môžeme zmeniť a na konci tohto videa uvidíte, ako sa majú dobre robiť zhyby. Máme tu tretí cvik, kliky, takže opäť čo najnižšie, aby si sa dotkol aj zeme ideálne prsiami a čo najvyššie, ako sa ti dá, do vystretých rúk. Takže poď, maximálny počet opakovaní. Dva, úplne dole. Poďme, 3. Dobre, 32. A dobrý výkon. Uvidíme, čo to bude po 30 dňoch. Prichádza otázka. Čo musí urobiť Marek, aby schudol tuk a zároveň nabral svaly? Bod číslo 1. Kvalitný tréningový plán. Marek chcel cvičiť výhradne s vlastnou váhou, preto som mu pripravil 3-dňový tréningový plán zameraný na hypertrofiu a zlepšenie sily. Trénoval pondelok, stredu a piatok a medzi tréningami sa rozhodol zaradiť šprinty. Bod číslo 2. Bohatá a vyvážená strava. Nastavili sme mierny kalorický deficit s dostatočným príjmom bielkovín na udržanie a budovanie svalovej hmoty. Zároveň som dbal na to, aby mal dostatok sacharidov okolo tréningu, aby mal energiu podať maximálny výkon. Bod číslo 3. Celkový pohyb. U Mareka neboli kroky nikdy problém. Každý tréning prešiel pešo 8 až 9 km na workout a späť. Áno, počuješ správne. Bol ochotný stráviť hodinu len cestou tam a späť. A bolo mu úplne jedno, či je svetlo, alebo to má 10 stupňov, alebo pod nulou. Marek si jednoducho povedal, že ide cvičiť a išiel. Aj keď by bolo super pre content, keby sa počas týchto 30 dní stane niečo, čo zdramatizuje celý priebeh videa, tak ako človek a Mareko kamarát som rád, že k ničomu závažnému nedošlo a že Marek nemal väčšie problémy pri plnení tejto 30-dňovej výzvy. A to, či sa mu podarilo schudnúť a nabrať silu a svaly, sa dozviete práve teraz. Ideme sa odvážiť. Poď na to. Dobre, Marek, povedz nám svoje emócie. Sklamanie. Ideme sa odmerať. Či by sa mi rozbil a by som tu plakal. Tu sú miery 1. versus 30. deň. Pekné sú však. Áno. Áno. Ok, sme na workoute, 30. deň a Marek si ide vyskúšať zasa silový test. Takže teraz idú prvé zhyby, takže Marek pod zhyby. 12, kľudne sa, vydýchaj sa dole, vystri ruky a vydýchaj sa. Poďme. A ťahaj, ešte dáš 2, ťahaj.
Dobre, 12,5. Koľko bolo minulé, nevieš? 8. 8, 12,5, to je 150% nárast. Dobre, máme tu druhú disciplínu, druhú skúšku odvahy, sily, motivácie a neviem čoho. To sú dipy. To znamená kľuky, hej, kľuky na bradlách. Minule si dal koľko? 12. No, dobre, to je jedno. Strihneme tam, koľko dal. A teraz koľko dáš? No, dobre, ideme na to. Poriadne. Poďme. A hore, úplne hore. 4. 24? Gratulujem, Marek. Vyhrávaš zlatého bludišťaka. Ďakujem. Ďakujem. A my sa presúvame na tretiu disciplínu. Máme tu third discipline, čo sú? Kliky. OK. Koľko si myslíš, že dáš? Môžeme ísť na to? Na zem, poďme. A nech je pekná tá technika. ...122, 123, 124... Poď ešte. 125, 126... No. Dobre, 126. Kámo, dobre. 40? No. Počuli ste to správne, ľudia. 40. Poď ma cícať. Uh, 30 dní je za tebou a povedz mi nejaké tvoje pocity. Nebol tam veľký posun vo váhe, ale sile podľa mňa áno. A ja tam vidím progres. Budem pokračovať v diete, tak uvidím, jak to bude po novom roku. A tak, bavilo ma to. No, ľudia, musíte si uvedomiť, že to bolo iba 30 dní. To znamená, že Marek chodil 3-krát za týždeň cvičiť, čiže 4 týždne krát 30 dní. Ešte raz. Musíte si uvedomiť, že to bolo iba 30 dní, takže vlastne Marek bol tak 12 až 15 krát cvičiť za tú celú dobu, hej. Takže tam sa nemôže očakávať, neviem aký neskutočný posun a hlavne môj cieľ u Mareka nebol, aby schudol čo najviac, ale aby schudol tuk a nabral svaly, čo si myslím, že sa aj podarilo, keďže vyzerá, myslím si, že veľmi dobre. A dokonca schudol aj kilo alebo 2, ale keď sa vážil doma, tak to boli niekedy aj 4 kg rozdiel, takže ono, každá váha váži troška inak, takže netreba to brať úplne presne toto číslo, ale aj tak si myslím, že skvelý posun v sile, tým pádom aj svaly určite narastli, akože naozaj posúďte sami. Takže ak by ste chceli vidieť, ako Marek vyzerá po 60, 90, 180 dňoch, nezabudnite dať like a napísať komentár. Je ešte veľká šanca, že sa uvidíme v Maťových videách, tak ak chcete pozerať moju cestu ďalej, tak budem rád. Dobrú noc.